dnešnom závode sa stretla ozajstná korčuliarska elita 4. ročníka zubného lekárstva a preto si v našom športovom štúdiu môžeme všimnúť v tomto preteku rôzne korčuliarske techniky a zhodnotíme si, ako boli jednotliví pretekári pripravení na tento závod. Prvý víťaz horskej etapy Maroš Henček. Vidíme veľmi ležernú techniku, v ktorej ale nechýba silová zložka. Vidno na ňom prípravu jeho filipínskeho trénera Nene Nzu Tekihuiho, ktorý ho pripravoval štýlom ľava-prava. Klasika striedaná s novodobými postupmi, ktorým je pripravovaná aj ruská reprezentácia. Ako sa vám ide táto prvá etapa dnešného náročného závodu? Ďalšia v pelotóne, ktorú hlavne nutrične pripravuje, je francúzsky tréner Charles Bingu. Vidíme slečnu Frantovú, ktorá dbá najmä na bezpečnosť čím prečí súperov, pretože v technických pasážach sa nebojí si to pustiť. Ďalej vidíme špeciálny nápoj v jej ľavej ruke a v neposlednom rade bol dbaný dôraz na aerodynamiku, ktorú môžeme vidieť v špeciálne tvarovaných slnečných okuliároch, ktoré sú formované špeciálne pre tento závod a podmienky podunajskej nížiny na rozrážanie tunajšieho veterného porivu. Maroš Kudelčík, ktorého pripravuje jeho český tréner Alois Tenkrát. Na jeho technike môžeme vidieť hlavne, počkajte, zrýchlil v cieľovej rovinke. Na jeho technike sú pozoruhodné najmä biele kompresívne ponožky, ktoré sťahujú lítka a tým znižujú utilizáciu ATP o 7%, čo vidno aj na tom, že dokáže dlhodobo ťahať pelotón. Taktiež na poctu svojmu trénerovi vidíme zladenie do českých národných farieb, biele ponožky, modré trenky, červené tričko. A poslednú z pelotónu na paškal si vezmeme slečnu Pekarovičovú, ktorej pripravuje je kondičný tréner Filipe Armani z Talianska. Môžeme sa sústrediť na špeciálnu pretekárskú brašnu v punkovej edícii Vibianu. Táto brašna už neraz pomohla aj Lanceovi Armstrongovi na Tour de France. Slúži na transport jóntových nápojov s tajnou priehriadkou pre krvné transfúzie. Ako vidíme, Mária ale na chvoste pelotónu ešte transfúziu šetrí do cieľovej rovinky. Prvá horská prémia, kto bude víťaz prvej horskej prémie? Tuto máme, blíži sa do cieľa, ale nevieme, či to na tom defekte dokáže. Ako druhá na horskej prémii, ja timeoutu. Tretí Maroš Kudelčík, ktorého však zradila technika. Hydraulika v korčuli mu odišla. V prvej polke závodu sme videli, že ste ako korčulovali z pravej na ľavú a potom ste skôr zmenili taktiku. Druhá polovica závodu sa niesla skôr v réžii supera. Teda určite akože mali tam trošku prevahu, chalani boli takí unavenší. V tej cieľovej rovinke bolo vidno problémy s pneumatikami na korčuli. Už je to v poriadku? No tak ako bol ten defekt, ale tak ako tie dnešné technológie, viete, on sa to zacelí, ako dá sa ešte na tom dobehnúť ten kúsok, takže ako posledný pol kilometr, ako bolo to náročné, jasné, ale tak... Špecializovali ste sa v tréningu nejak na túto prípravu defektov? Dobre, na striedačkovi sme boli, hej? Poď za jeho zadok. Poďte, lebo ja mám strašne moc vecí. Hej! Ťažký to je. Dneska nevlázem. Už ste? On je tam. Hej! Teraz všetci takto, máš krát. Počkaj! Na jednu ruku, Hej! Má to, že ty tak proste.